Čo? Online výužba. Aby sa mi lepšie vyprazňovalo. Áno, sa máš. Čau. Dáme, čo si sa ostrihol? Do doma donútil. A čo sa týka kontrol, žiadna kontrola nebola. Aha, sneh. Ty vole. Prvý sneh. Dobré ránko všetkým. Vítajte pri ďalšom videjku. Je to tu. Dočkali sme sa, reštrikcie to neobmedzili, súťaž sa bude konať. A o akej súťaži hovorím? No predsa o Street Workout Games v Brno, čo bola v roku 2019 moja prvá freestyleová súťaž, ktorú som dokázal vyhrať. Nasledujúci rok 2020 som vyhral tiež. Absolutným víťazem Street Workout Games 2020 tady na Lužanecká Open se stáva za veľkého potlesku Dominik Klimek! Uvidíme, čo to dá tento rok. Každopádne je to moja srdcová záležitosť. Ideme tento rok dokonca 7 z čace. Sledujte našu cestu ďalej. Dúfam, že sa vám bude páčiť a ja dúfam, že budem mať aj ja ešte z tejto cesty veľmi veľa krásnych zážitkov. Tri obrania, hey. Klimekovci. Je to do Brna. Tak vidí. Hej! Let's go. Máme ránku. 9 hodín, 19 minút. A ideme si dať guaranovú kávu. Prečo? Lebo guarana je exotická rastlina a my sa nachádzame na Slovensku. Preto jediná možnosť, ako ju dostať, je kúpiť si guaranovú kávu v automate. A prečo si vlastne kúpujem guaranovú kávu? No pretože to je káva a ja mám rád kávu a hlavne kávu vo hvar. A začína naša cesta do Brna na Street Workout Games 2021. Rozjadala sa mi šnúrka počas toho. Dobre, takže vec sa má tak, že sme sa vlastne rozdelili na dva tábory, pretože nás došiel rozdeliť jeden pán a David Horeličan momentálne sa pripravuje na obhajobu jeho polročnej práce do školy, takže my všetci držíme palce a budeme sa snažiť ho nevyrušovať. Dúfame, že to dá. Dobre. Samanta si užíva spánok. Cesta do Bratislavy. V Žiline sme išli o polnoci vlakom a on bol taký plný, že my sme oknami nastupovali, to nenatáča. To malé okienko proste, to boli ešte tie staré komunistické, čo spadli, vieš, tie okna. A oni písli dvoja, držali za mnou, oťahali a vnútri vo vlaku oťahali dnu, vieš. A týpek na tom okne. Samanti mi raz hovorí za všetko. Inak takto nejako vyzerá lockdown na Slovensku. No čo povieš na tento lockdown? No taká normálka, taká slovenská klasika. Kontroly na hraniciach žiadne, síce lockdown, nikto nič nekontroluje. Policajti boli na nástupištiach, ale nikto sa nič nepýtal, nechceli žiadne potvrdenia, testy. Čo dáme, ready? Jasné, ideme na hoci kedy. Snežik sa nám umelí. No, čakáme tu už 43 minút. A Honza stále nič, nevadí. Honzo! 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 Tam, kde aj obe predchádzajúce ročníky. A to Honzu z Drubeckého v Beat-up gyme. Zajtra to vypáli na výstavisku v Brne. Tento rok je stage, ako som sa dozvedel, v strede výstaviska, takže všetky oči budú smerovať na nás. Dáme do toho všetko a ukážeme všetkým, aký je workout krásny šport. Bude to nážes. Prečo si tu išiel? To je zákerná otázka. Nabrať nové skúsenosti, užiť si atmosféru, skrášliť si časy. Prečo si tu išiel? Tak idem reprezentovať Slovensku, nie? To je proste jasné.
Prečo si tu išiel? Išiel som tu preto, aby som dosiahol ten pocit, čo bol minulý rok aj preminulý, a to bol ten, že ideš v nedeľu skoro ráno do Čadce z Brna vlakom a si rozbitý, lebo si 8 hodín v kuse cvičil v tejto telocvični. A samozrejme kvôli tomu, že zase robíme video a všetko je super, zážitky nové. Prečo si tu išiel? Chcel som si zasúťažiť po dlhšej dobe, keďže žiadna nebola. Tak celkovo tá atmosféra a všetko sa mi páči na tej súťaži. Prečo si tu išla? Prišla som pre zážitky, nové skúsenosti a spoznať nových ľudí a zažiť niečo nové. Máme naviac! Čo tam sa točíš? Musím sa natočiť, lebo je to dobrý kontent. Čo je? Hyperaktívny, potom píve. No. Takže, vítajte. Už máme ránko, všetci sú ready, už sme sa nejako pozbierali, polepili. Toto žilenky. Keď tam backflip, tak to bude taký tvrdý dopad. A ja, ak tam nechytím frontflip ili grip, tak zomriem. Nezomrie, iba ho nechytím. Keď nechytím 3-6, tak urmem bradlo svojim plečom. Ja neviem, že čo chytím a nechytím. Vianoce, Vianoce prichádzajú. Nie! Zase sme na čiernu trolejbuse, tramvaj, opäť späť. Dúfame, že nothing will happen. Čo sa stalo? Som to musel držať tam. My sme sa dívali, až dívali, že to tam vyzerá tiečko proste. A ja čiže tiečko. Vyúpe vyhokalo. Čo to nie? Can hold the secret. Dobrý som? Dobrý si. Malo. Hay un tipo malo por aquí, así que mejor fuera de su camino. ¿Eh? Nazar, chao. Bueno, sube. ¿Cómo saben esconderse? ¿Cómo saben esconderse? Yo no tengo ese problema. ¿Me 80? Yo, amigo, 83, vole. Siempre digo la verdad. Ya se colise, ¿ves? Aun cuando mienta. Máte, čo hovoríš na hrázdu? Vynikajúca, úplne všetko sa tam bude dať. Úplne nafigu. Úplne nafigu. Kaja, nazdar. Čau. Čau. Kočo z kávu, lebo hodinu som spala. Ahoj. Je, bro. On natáča, jo. Stejnej, to znám. Nazarka, on začal. Ale ty si tu bol, a teba nevidí. Jak si říká, dosedice všeho. Dobrého a zlého, dvakrát se to nepodařilo, dvakrát to bylo zrušení. Naštěstí to dopadlo dobře. Bude znát Marko. Nemůžete začat, však mi tu zdeptáte všetkých náhodných. Dano, ty si to. Dano, ja. Postupuje Dano, Klimek!
Jako si kať často. Kolik ti je? Takže 14, 18, 20. Jakože to bude 14, to bude 20, ale narodili ste se stejnej den, jo? No tak, ako si to užívaš? Ja si to užívam úplne parádne. Máš už fotky nejaké? Všetko, a počkaj, poď tak horí. Také fotky, že koniec. No to čo zrobíš, keď bude brat proti Dano. Bratovi, ha? Chalani, ste pripravení? Možno. Ani, ani ja. Spravíme všetci malte, že nádam to stole. Treba to vychillovať, lebo keď to máme hrodiť, tak zase to bude na okolo. Takže vychillujeme to a bude to pohode. Roztreskáme to. Honza Zdrubecký, neopierajte sa o tie 6 miliónové auta. Kaja? Poď to, poď. Co z toho máš, jak sa od toho cítiš? Je to dobrý, kvej. Fráčko si zabil. Čas dňa, na ktorú sme sa tešili zo všetkého najviac, ešte viac než na súťaž. Večerný tréning, respektíve nočný tréning. Nočný tréning bol hlavná časť, alebo hlavná atrakcia nášho tripu do Brna. A úplne každý tu maká. David si umýva zuby, už ide spinkať, už je unavený, nejde cvičiť. Máme tu záver, je teraz 11 hodín a ideme pozerať komédiu Dospeláci 2, ideme sa všetci z radosti zasmiať a užiť si tento príjemne strávny večer s druhou rodinou. Marek si natiera tašku masťou pre lepšiu regeneráciu, Samanta ide češnami kúkať a Dano si pozera svoje. Kúkame s Davidom tradične nejaké filmy, ako od úplne prvej akcie v Žiline, keď sme pozerali Dana Dreva, pamätáš si to, David? Na to sa nedá nepamätať. Kupujeme lístky. Nechce sa. Teď si nebudem kúpiť lístok. Ja pojdem na čelo. Cesta domkov. Zase nám krásne sneží. Vianoce sa blížia. A všetci sme šťastní, že žijeme. Dominik, ľudia sú veľmi hlúpi. No tak, prišli sme naspäť. Tak prišli sme do Čace a týmto chcem uzavrieť náš Brno Trip 2021. Môj Street Workout Games 3. ročník, takže som, jak sa vraví, symbolicky skončil 3. A ideme ďalej. Čaute.